Tehotná? S kým? S Daliborom. Wow. Mm-hmm. Teda myslíš, že keď sa Dalibor dozvie, že bude otcom, tak sa vráti? Jasné. Príde na bielom bavoráku a Vicky si odvezie do Bratislavy, alebo na Malorku, alebo kde to vlastne je. Chuďa Vicky. S otcom sa o ňu postaráme. My tiež pomôžeme. Teda ja určite, ak budem môcť. Už sa vidím, ako sa hrnieš prebaľovať. Ale prebaľovať nie. Budeme ho kočikovať, kupovať mu hračky, chodiť s ním na zmrzlinu a občas zájdeme aj do autodielne pozrieť uja Kríša. Ak tu ešte nejaká autodielňa vtedy bude. Ale jasné, že tu bude. Kríšo, ty čo si taký skeptický? Veď o rok sa tu bude striedať jeden zákazník za druhým. Dúfam, že máš pravdu. Mám. Nezačal som práve najlepšie. Čo sa stalo? Zatiaľ som mal dvoch zákazníkov. No veď to je super. Jeden mi nezaplatil vôbec a druhý asi desatinu a zvyšok mi chce doplatiť akože reklamou. Reklamou? Áno, v telke, v tej novej Kroj, Krajči, ako sa to volá. On tam pracuje? Asi hej. Ostal vysieť na hranici s pokazenou spojkou a Míša ho dotiahol sem. Ale veď to je super. Reklama v telke je vždy najlepšia. No tak niečo vymyslíme. Ale ja som mechanik, nie vymýšľač reklám. Ale ty nemusíš nič vymýšľať. Všetko vymyslím ja a ty v tom budeš iba hrať.